Teraz ti to nebudem dávať. No toto tak už. Dobre. A čo tak stelec pokralic? Ty predávaš? Kradneš. Tak práce finis. Care. Netreba mi. Frigo kakero. Si kúpne. Ty si jaký ryber dukáš? Ja 6. Si frigo karelo. Daj toto, ich zamrazí. Ne, na čo. Máš ho? Ne, na čo. Tu kladný. Neviem. Si mŕtvy. Nestíhaš. Nevadí. Ale sa môžem rebrtnúť. Môžu sa nebrtnúť. Nemáš nikoho dobrého. Teraz mi to kde ukazuje tu dole. Daj rebert. Teraz si na tom istom čo ja. Mám 500 000. Nie, tam máš golden toho. On je slabý. On tento dáva viacej. A už beží. Poď, nie. To co je? Kamo, on ide kokofantu, elefantu. Hej, kúkaj, vidíš tam? Ale nemám aj tak. Nejde. Ide tam bol teraz. To čo si? Keď iba orangutina, no si... Ale tam teraz ešte do tej besky išiel. Tu do tej? Hej, hej, asi. Nie, že nemám do píči. Ukáž mi ho. Nie do tej. A do ktorej? Nie, ten typek sa odpojil. Tu do tej išiel besky. Jasne. Fakt. Fakt. Prisahám. Nešiel tam aj odídeli do mora? Nie, išiel tam koľko fantov. Neviem, ja som chudobný. Čo koľko stojí? 5 miliónov asi? 7,5 je. 5 miliónov. Tak, Na čo to robíš? Však aj tak ty nemáš nič. to je pravda, to je jedno. Kokofanto Eleklando.
Nie rób! To boli, a to boli! Nie rób, Matias! Ja ci nie dam trawa. Ty mi oni nie chcesz dać. Czego, bo to robisz. Ty wiesz, kogo lecimy robić? Znaczy ja... Oj... Ty się mnie nie stracił, bo ja może. Kudacik. Kudacik z guliczkami. Tam on nie było. Jeden trawa. Jaki on jeden? Ty masz rainbow, trala, candy. Rainbow ini, a Pokażę mój indeks. No, rainbow, a tu mam tralala. a ty ukaż mi wszystkie twoje rainbow. Balena to fino i pigi battistro. Gold mam tripi. Czekaj, hore. Ty tu dobra, no? Nie ma sobie żadnego brainu na dwójne, ty się kulecy. Ja sam mam... Ja ci nie dam, ja ci otwieram. Ładnie. Słuchaj to tobieska. Skoko fantom, gdzie to było? A golden, hej? Hej. Fuck. Dobra, kim? Pójdź! Nie. A ty się co? Ty nie jesteś chudak? Talentujem tu ciula. Hej. Ci bo powiedział, że jesteś chudy, że sobie... Może są chudak. No. To malutuje. Bombambini, gupini. Bombambini, bananini. Chodź. Mam. Dobra, pikary. No, on mi dawał kulków. Poczekaj. 35. Petiki za sekundę. 35. Nie, to troszkę więcej, to już trzeba. Jestem tylko Ty masz 6 multi. No, 6 multi, 7 krat, petiki. za sekundę. No. 35 tysięcy ci dałem. Nie odbudowaj. Co? Co ja mam? Nie dam sobie. Ja mam swoje data. Gdzie on to było?
O, ding dang, rangindo. Ja som ho mám Videxu tutaj. Ja ho mám Videxu. O, ding ding dang dang. Ja ho chcem ukradnúť. Za... Koľko sekúnd? 30, O, 35. ty máš vedľa? Hej. Tato ja som nie. A to ešte 93 sekúnd, ešte to v pohode. Opa, Nie, jau, to bolí. Debil. Normálne. a ty do mňa kopeš jak... Ja som do teba kopol. Hej. Ty si minulé potom autistický zlato. Hej? Keď som do teba kopol. Si jak zistil? Podľa bzovu. Hej? A neviem ani aký si dlhý. Ako si jak zistil? Podľa mesiacu. Čo? Podľa mesiacu. Mesacu? Týpek mu trojí tú besku. Si to Okej. má hore. Na grejpe z Medusy. Cho tam. Ja to musím ísť z toto. Do toho takto. Tak už nič z toho. Graj pusy medusy. Ty máš toho? Som si to na schvál dal. No to tu babčo veci. Graj pusy, tak rusy. Grejpe z Medusy. Či nie sú to ma... Ja už mám buď balóny, uhlí. Hej, som sa všimol, Diamond. Hej. Môžu mať golden. Ja mám Diamond. Godul sračka. Dobre, keď dám 14 minút a vypínam. 14 sekund. To nestoj, nie? Potom to bude vyzerať jak